Nachádzame sa v obci Borovce, čo je dedinka nedaleko Piešťan. Napriek tomu, že to nikto neoznámil verejnosti, Monsanto tu má výskumné pole s geneticky modifikovanými rastlinami, konkrétne s kukuricou, slnečnicou. Monsanto je vedúca spoločnosť na trhu s geneticky modifikovanými rastlinami, vlastne asi 90% trhu s týmito komoditami. Takisto vyrábajú chemické postreky, ich priekopníkom bol agent Orange vo Vietname. Napriek tomu, že sme presvedčení, že žijeme v demokratickom systéme, nikto sa neobťažoval informovať verejnosť s tým, že sa tu budú pestovať geneticky modifikované rastliny, ktoré môžu ovplyvniť ekosystémy slovenskej prírody.